od tohto. Čiže teraz sa ti postavím. Á, už vidí krásavicu, tak ide za mnou. Nech sa páči. No tak čo to je? Lebo možno aj ja časom niečo došporím a kúpim si aj ja takéto. No tak je to Dodge Challenger 4 White Body Skatback. Má to veľké brzdy ako Hellcat, je to klasickému... Áno, to som si všimla. Tá tovarenská oprava White Body. No a je to štvorka, má to cestné podpony, má to priame sane, spravené a plus istou diferenciálu. No a tak dobrá to chodí. Takže tiež doma je seno pre koníky. No, žere aj trávu okolo cesty. Aj trávu, aj pumpára to zožere. Aj pumpára, húha. Tak ak je tu niekto, čo pracuje na pumpe, tak utekajte od auta, tak? No a vedeli by ste aj naštartovať? Áno, ale je to séria. Dobre, tak si vypočujeme aj sériu. Zvedavý, či to bude robiť aj tie zvuky, ako na videách, že Nie, toto je atmosféra. Aha, takže toto je ten rozdiel. Najväčšia atmosféra, aká sa robila, 6.4. Hellcat je s kompresorom. Aha, A to je 6.2. takže ešte sa mám čo učiť. No, takže na sériu je to dobré, dosť dobré. Takže tohto sa nebojím, toto je také akurát fajn. Takže na sériu ozaj a susedia majú radosť. Vychutnávajú si zvuk a zároveň si jej pospinkajú. Nemôžem to skoro ráno štartovať. Jasné, takže do roboty zrejme meškáte každé ráno. Nie, mám viac aut, takže... Ja aj tak. Takže do roboty na Felícii a po obede na tomto. Na Peťkovom Bauera. Tak, dobre. No, tak ďakujeme za rozhovor. Majte sa. No a to by bolo zatiaľ všetko, čo som si tak pokúkala. Čo? Porsche. A ešte Porsche som si tu všimla, áno. Máme tu majiteľa od Porsche. Porsche. Biela farba krásna. Béžový interiér. Zachované, no. Že by na ďalší dôchodok si také kúpim. Máme tu majiteľa. Ktorý je majiteľ? No poďte nám povedať niečo. Komu mikrofón? Tuto nech sa páči. No tak, pána mašina. Áno, je to pekné, aj mne sa páči. No, máte ho dlho? Nemám ho dlho, asi 2 roky. Hej, to je dobre, takže kopec už zážitkov na tom. Ale tak áno, ide to dobre, hej. Aby bolo neskutočné množstvo spomienok. Áno, Je na predaj, je tam cena. Hej, no, je tam cena, je telefónne číslo. áno, to je jasné. No a povedzte niečo, koľko to má koní, alebo aký je tam motor a tak? No, motor je tam taký, že je úplne schovaný a nevidím. Koňov to má dosť. Asi 350. Takže tiež máte doma seno. Dobre. Tiež mám doma seno a treba kúpiť moje pumpy ešte. Tak to je paráda. Predaj Mustanga. No. A okrem toho je na predaj, môžete si ho kúpiť. No ja teraz mám tam tú moju oranžovú potvoru, môjho koníka. Jaj. Takže mne zatiaľ to stačí. Na 2 nie. Uvidíme časom, ako dôchodok vyjde. Tak počkaj ešte na dôchodky, pokiaľ dostane No, a potom sa vám ozvem. Dobre, Dobre, tak ak by si niekto aj ma náhodou predbehol, tak ja sa nenahnevám, ale určite sa potom môžem uspať. Tak na dôchodky teda počkáme. Dobre, tak ešte počkáme. Takže ďakujeme za rozhovor. No a potom zatiaľ to